Čau, Palo. Čau. Nemáš voľný gauč? Nie, ale môžem ti priniesť škatulu od banánov. Myslím, u teba doma v byte. Potrebuješ tu prespať alebo niekoho ukryť pred políciou? Hm? Potrebujem niekde bývať. A čo, maminka ťa už nechce? Alebo jej rakúsky spolubývajúci nemá dosť priestoru? Fuj, šukajú jak zajace na lyžiarskom zájazde. Počkaj, oni ako králiky furt? Áno, fuj, hej. Áno, tak Lea, vieš, koľko detiček by chcelo takéhoto rakúskeho macocha? Čak mu povedz, papa, kom chcú prátem? Alebo nech ťa zoberie do Pandorfu, niečo ti kúpi. No, maximálne tak jednosmerný lístok na vlak. Lea, ber to ako skúsenosť. Mama je spokojná, nie? No to áno, ale žiť by si s ňou nechcel. Hej, ja sa s tebou rozprávam. A ja sa s tebou rozprávam. Pozri, ja som to skúsil a preto s ňou nežijem. A buď rada, že s ňou žije niekto dobrovoľne a možno ešte aj rád. Ty si vôbec nevieš predstaviť, čo tam s nimi zažívam. Kým ťa strýko šnicel nezatvára do pivnice, nie je to až také strašné. Vieš čo? Skoro. Tá rakúska uchyláreň bude mať na mňa rovnaký dopad, ako keby ma tam zatváral. Ja chcem ísť bývať k tebe. Veď si môj zákonný zástupca, nie? Lea, to nejde. Teraz tam býva Lucia. No a veď predtým sme tam všetci traja spolu bývali a ja Lucii nevadím. Ale o to nejde, nemôžeš tam bývať sama. A čo som nesvojprávna? Alebo si stále myslíš, že mám 8? Lea, predtým to bolo dočasné, to bolo úplne niečo iné. Ježiš, aj život je iba dočasný. Ale no prosím ťa, Lea, neskúšaj na mňa tieto pubertálno-metafyzické dristy, lebo to nefunguje. Dobre. Koľko je čerešní, toľko je aj višní. A bez toho rybu neupečieš. No, však logicky.